no nie Duels, ale proste hráme túto hru. A som tu aj s mojou dobrou kamoškou Lily. Ahojte ľudia. Ahoj, no a teraz pôjdeme proti týmito typečkám a musíme ich proste dať, akože. Loď. Musíme dať loď. Hej, loď. To je najlepšia mapa. Hej. A koľko kôl pôjdeme? 2 alebo 3? Koľko len chceš? Nie, to je fakt, že jedno. Dobre, tak asi... A nie, my ideme na barn. Nie. Však toto nedáme. Aspoň, že mám vrtulku. A ja mám vrtulku. Ja neznášam barn. AFK? Ja AFK. Jedna typka je AFK. Ja ho ani Daj nedávam. ju. Dobre, Lily. A teraz toho druhého. On sa odpojil. Ona nemá internet. Hej. 1v2. To nie... To mi nejako nesedí. Keby to bol aspoň nejaký VIP typek, tak to už nehovorím. Hej, ale... To už som ticho, ale Nubex. No, Takzvané Nubex. no, toto je noob, ty vole. Tak nič. Teda, akože je to... Nie je to noob, ale proste neviem. Dali sme ho. Je to No jedna... proste vie hrať, ale nevie hrať až tak dobre proti Hej, tomu. je to 1-1. Zatiaľ. Dobre, Lily. Bum, bap, brba, bum. Ja Au. proste len tak čumím na vás, že čo sa tu Ja deje. pozerám na Vy četu ste- a proste vy ste- teraz sú úplne Vy nejaké ste hrali, diabolské vy ste hrali, emócie vy ste hrali obhadzovanú. Mečmi. Ne, Robím obhadzovanú batku, strieľam. Tak nič. ne. No tak je to 2-2. Zase remíza. A sme 2-1. Jak to je možné? Ja neviem, on proste tenkrát nás dá, druhý zase už nie. Hej. Mám ho. Dobre ty. Teskam. OK. Dáme si 2 alebo 3 kola. OK. Podľa toho, ako dlho nám to bude trvať. Ty si... Tak nič. A ty taká, že... Ty si mala povedať, že Mayday. Mayday, umrela som, Mayday. A kde? Ja sa bojím, lebo... On je pozadu, on je zadu s tými krabicami. Presne tými tromi. Tak nič. Mám ho. No, teraz. Dobrá práca, Lily. On keď prichádzal, tak ja taká, že... Už len jeden bod, už len jeden... Hej, už len jeden bod. Dobrá. Myslím, že som mu dala headshot, neviem. Dobre, poď. Ja idem plávať, počkaj, pozeraj. Pozeraj. Ten hack normálne. Bro, ale ty tu neplávaš, ty tu chodíš. Poď. Ale poď sem. A nakoniec pôjdeme proti sebe. Áno. Dobre, ty poďte sem, čo sa bojíte. Tak, no, Prototyp. daj prototype. Prototyp. Prototyp. Uh, Musím si dať svoj vrtulník. Vrtulník. To je vrtulka 3000. ja som dala, že ma nebude vidieť. Yes, vrtulka 3000. 3000 FPS. Čakaj. Mal som ju skoro. A to je ťažké. A to je to typečké. Michael Jackson. Bum. Yes, kto ho dal? Ty? Ja. Napravo to ide vidno. Hej. Idem vrtulkovať. Poďme spolu vrtulkovať. Pozri, ja už vrtulkovať. Dozadu, bacha. Mám ju. Nemám. Ona má mňa. Mám ju. Poďte. Nevadí.
nevadí. Nevadí, je to 1-1, tak v pohodě. Je to 1-1. Jdem vrtulkou normálně. Vrtulku 3000. Nevidí. Yes. No. Dobré. Já jsem dala a hned, on ani neskočil, on ani nestihl skočit, víš čo, už jsem ho dala. A kde je ta týpečka? Tu, za tebou. A? Kde jsem Jej. dala? Dobré. Na toho chalana musím jít s zbraňou a potom na tu děvču musím jít. S myslou. Jo. Tak má dál. Yes, mám to děvču. Ale bacha, ještě za tebou. No tak nic, no. Toho muža musím dávat já, lebo ak ho nedám já, tak amen. Ale týpečka sa oné. Jo, zase jedna. Dobre, tak nevadí, no. Týpek je hore. Bacha, buď bacha, dávej bacha. No tak nič. Nie. Mayday, mayday. Je. Neviem, mayday, je, pozor tam tam je mayday. Mayday. Nevadí. Skúsim, aby nevidel. No tak. To neviem, či pomôže. Neviem, že ti to pomôže. Ne? Poď tam je tak Teraz vidí perfektne. Dobre. Ale dobre bolo. Dobrá. Skús ho oslepiť. Zase. No. Ja si ho oslepila. Nevyzerá to tak, že by si ho oslepila? Kde je? Oskáče tu jak nejaká Tarzan. No, nejaký Tarzan. Poď. To je on, nie on. Yes. Mám ho. Dobrá práca. Díky. Pravý Viktor. Hej, poďme teraz my dve proti sebe. OK. Čekám ťa. Som zvedavá, kto vyhrá. Do mobilu. Je to jedno, daj čoko, chceš. Som zvedavá. Čoko. Jo, daj, raj. Hej, Rajč, či jak sa to volá? Rajč. Rajč. No, ja som zvedavá, že kto to vyhrá. Musím si dať. Lebo... Toto, lebo... Som zvedavá, kto vyhrá. Ja som zvedavá. Ne. Ja sa bojím ísť proti tebe. Yes, mám ťa. Ty máš čo za super schopnosť, že si sa zneviditeľnila. Akože, ja ťa vidím. Ale to je, že ma nemôžeš, to je taká, že ma nemôžeš streliť. Ne, ja som ťa mala skoro. Skoro sa neráta. Drahá. Dobre. Kde si? Vieš, kde som? Kde si? Ne! Mám ťa. Do prtíc. Nevadí. Ale vrtulka nevrtulkuje. Ja som ani nestihla strafiť. Ty si kažeš, čo sa deje. No. Mám dobrú mužku. No ty len čakaj na to, kým vidím, no ja nie. Rádi, najlepšia mapa. No, dobre, dáme si vyhodnotenie, že kto je lepší. Poď sem, Lili. Poď sem. Tak. Podľa mňa z dneskajšieho kola je... Neviem, kto lepší. Obidve sme tak Obidve sme boli dobré, ale dobre. Tak, som rada, dajte určite like a odber, ak sa vám páči táto tvorba, že Lili? Áno. No, tak čaute. Môžete dať aj mne odber na mojom kanále Lilka19. Áno, Bez medzery. áno. Aj mne na Lili Fan. No, tak Ahojte.